Jedného dňa sa mesiac zobudil skôr než zvyčajne. Pretrel si očká, zívol a pozrel sa na oblohu. Slnko už svieti, čudoval sa. Asi som zaspal a nestihol noc. Slnko sa na ňo usmialo. Neboj sa, mesiac, niekedy sa naše cesty stretnú aj cez deň. Obloha je dosť veľká pre nás oboch. Mesiac sa zamyslel. Ale veď ja patrím noci. Nebude to divné, ak budem svietiť aj cez deň? Slnko sa zasmialo. Každý má svoje miesto, mesiac. Niekedy ťa ľudia vidia aj cez deň, keď sa obloha rozhodne byť štedrá a ukáže nás oboch naraz. Mesiac sa potešil. Takže môžem niekedy pozdraviť deti aj cez deň? Samozrejme, prikývlo slnko. A keď budú pozorne sledovať oblohu, určite si ťa všimnú. Odvtedy, vždy keď je mesiac ospalý alebo len zvedavý, vykúkne na dennú oblohu, aby pozdravil deti, ktoré sa naň s úžasom pozerajú. A slnko sa len usmieva, lebo vie, že vesmír je plný prekvapení. Všetky príbehy nájdete na YouTube pod názvom Rozprávky tajomného sveta. Ak sa vám príbehy páčia, zanechajte like a dajte odber, aby vám neunikol žiadny ďalší príbeh.